deň vám žela Vešťareň u Verony. Poďme si pozrieť týždeň od 10.12. a odkaz od anielov. Vodnár. No, u vás to nebude moc dobrý týždeň, ako keby vám všetko padalo z rúk a nepôjde vám tak, ako by ste chceli, aj niektoré veci. Troška vás tu aj potrápi žlčník a budete riešiť aj financie. Rozhodovanie, rozmýšľanie nad darčekmi a kalkulovanie peňazí celý týždeň. Ale to mám dojem, že budeme asi všetci. Čo vám odkazujú anieli? Pravda je pre vás veľmi dôležitá. Ryby. Poďme pozrieť. Vám sa tu zase niečo podarí, ide vám nejaká menšia suma peňazí, z ktorou nerátate, a to vám vyčarí úsmev na pera. Tiež tu máte veselosť, radosť od nejakého mladého muža, môže to byť dieťa, kde je tiež taká pohoda. Akurát troška, čo vás bude trápiť, žiarlivosť v rodinnom kruhu. Odkaz od anielov, vnímajte alebo pozerajte, poproste o svojich pomocníkov. Barán. U vás je troška nejaký smútok v riešení rodinnej záležitosti, ako keby vás niečo tam trápilo, ale ide tu veselosť, radosť pri peniazoch, ale si im neužijete, ako prídu, tak aj odídu. Tiež budete kalkulovať, rátať ohľadom Vianoc, darčeky a prídete na to, že ich je málo. Tých peňazí na to, aby ste každého uspokojili. Nie je to o darčekoch, ale o rodinnom stretnutí. Čo vám odkazujú anieli? Hrajte sa s deťmi. Bík. Práca, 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 plnenie plánu, takže pozor, stres, psychika, veľmi náročné obdobie u vás ide do konca roka a tiež môže sa vám to odzrkadliť potom na trávení. Bolesť žalúdka, trávenie, stres, psychika, ako keby sídlilo potom, hej, v prúšku. Doprajte si oddych, spánok je pre vás veľmi dôležitý, odburajte stres a tiež budete niečo riešiť ohľadom peňazí s blízkou osobou. Čo vám odkazujú anieli? Choďte do prírody a vnímajte prírodu okolo seba. Blíženci. Stres, psychika, v práci, hádky, konflikty, tlaky, ale to tiež asi bude náročné aj u vás. Niečo idete riešiť doma, má to niečo spoločné s deťmi, ale tiež to nebude tak, ako by ste chceli. A je tu, ako keby vám aj nepomohol, alebo nepodporil vás niekto v riešení nejakých úradných záležitostiach. Čo vám odkazujú anieli? Uchýlte sa chvíľu do samoty. Rak. No, vy ste úplne unavení, potrebujete oddych, nedostatok spánku, hlava, stres a hlavne pozor na prechladnutie zo spodu. Tiež vám ide správa, nejaký člen z rodiny, zdravotné problémy, kde môže tu byť aj nejaký pobyt v nemocnici a nedopadne to tak, ako by to malo byť. Troška aj slabý príjem, alebo tento týždeň ako keby bol ohrozený váš príjem v riešení niečoho. Ale to preto, lebo stále vám budú ubiehať myšlienky na toho člena z rodiny, čo má zdravotné problémy. Čo vám odkazujú anieli? Tešte sa, všetko pominie a bude dobré. Lev. Práca, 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 ale moc vás tá práca nebaví. Ste unavení, ale to sme všetci. Doma budú hádky, konflikty, hlavne žiarlivostné, ako keby do vášho vzťahu stále niekto narúšal tú vašu pohodu, alebo sa tam miešal. A ide vám aj správa z iného mesta, ktorá vás veľmi poteší. Na túto správu, ako keby ste už dosť dlho čakali a konečne tešte sa, je to dobré. Čo vám odkazujú anieli? Vo vašich všetkých oblastiach nastupuje harmónia. Panna. Pozor, zlodej pri vás, peňaženka, doklady, takže opatrne. Tiež ako keby v práci sa vám niečo nepodarilo, takže bude ťažký celý týždeň.
a aj v rodinnom kruhu hádky, konflikt, lebo všetko budete prednášať do domu, nervozitu, stres, čo sa nepodarí. Čo vám odkazujú anjeli? Ukončenie starého, začiatok nového. Možno preto ten týždeň pre vás bude aj taký náročný, že nič nepôjde, ako by malo ísť. Váhy. Kupovanie darčekov, ale pozor, nerozhadzujte, nemíňajte, keď nemusíte. Je tu troška, hej, opatrnosť pri peniazoch. Tiež pozor na doklady, peňaženku, zlodej pri vás. Ide vám správa, ktorá vás veľmi poteší. A ide vám taká pohoda, veselosť, radosť v rodinnom kruhu. Čo vám odkazujú anjeli, milé váhy? Doprajte si kľud, odpočinok. Škorpión. Poďme pozrieť, aký bude tento týždeň pre škorpiónov. Pracovný, niečo sa tu zadarí a bude tu veselosť, radosť, ale pozor, obrovská závis, ako keby, hej, neprajníci stále pri vás. Tiež idete riešiť nejaké úradné záležitosti, tie nepôjdu tak, ako by mali ísť a máte tu veselosť, radosť cez nejakú staršiu ženu. Čo vám odkazujú anjeli na tento týždeň? Inšpirujte sa. Strelec. Poďme pozrieť, milí strelci. Problémy s nohami. Takže pozor, aby náhodou ste sa aj nešmykli a nejaká zlomenina vytknutie. Potom bude tu problém dlhodobo. V práci dobré obdobie, niečo sa zadarí, ale potom aj kvôli chorobe alebo úrazu môžete zostať doma. Tak nepôjde tak, ako by ste chceli a prácu si nesiete domov a aj doma vám ide niečo, čo vás poteší, čo vám vyčarí úsmev na perách. Čo vám odkazujú anjeli? Pozerajte alebo vnímajte znamenia, ktoré sú okolo vás. No a posledné znamenie, tu máme kozorožec, takže poďme sa pozrieť. Vám ide správa, ktorá vás veľmi poteší, má to niečo spoločné ohľadom peknej sumy peňazí, ale v zápätí ako keby, hej, kvôli tým peniazom hádka, konflikt s milovanou osobou. Vy chcete niečo iné, ona niečo iné, alebo opačne, ale myslíte aj na seba, doprajte si, je to potrebné aj pre vás, aby ste potešili srdiečko. Správa, ktorá vás nepoteší a tá má niečo spoločné v pracovnej oblasti, možno ak uvažujete o dovolenke, tak nemusí vám to vyjsť a vy pozor na cestovanie, hej, na jazdu autom, je tu troška varovný prst. Môže ísť o pokutu alebo aj troška, hej, o nejakú nehodu, hlavne ak bude namraza. Prajem vám krásny a úspešný celý týždeň a ešte pozrieme, hej, sme zabudli, čo vám odkazujú anjeli. Tešte sa, ide vám veľmi dobre, čo sa týka kozorožcov. A hlavne nech sa vám darí a tešte sa na sviatky, ktoré už sa blížia. S láskou v srdci, Verona.